Čau, ja som Kiska a toto je môj príbeh. Hra, keď som mala svoj vonkajší beh, kričala na mňa Hermína, že sa mi varí slanina. Hovorím, neklam Hermína, mne sa nevarí slanina. Hermína ma presvedčila, že sporák som nevypla. Tak sa otočím dušom i telou, tak ma niekto začne obstreľovať dielom. Padla som do pasce Hermíny, ona mi ukradla všetky slaniny. Teraz na mňa páli dielo, no ja začnem behať zrelo. Otvorím patok, je tam pareňca a sa mi začnú slinkať líca. Ku svetému Dindy sa pomodlím, parenicu si nakoniec otvorím, ale skoro ma trafili. Uvedomila som si, že strieľajú slaniny. Z parenice mi otrysol vederičiak Miško, urobil to veľmi tížko. Pani Jolana na mňa kričí z helikoptéry, že nech nepadnem predo mňou vykopané je diery. Jolanka, čo má teraz robiť? Nemohla by si lano hodiť? Ale ja tu nemám lano. To je divné, bolo tu ráno. Určite ma okradli, mali rumúnsky zbojníci. No, Giska, hoď mi kúsok tej parenice. Ja keď parenicu zjem, ako svätý Janko ožijem. Narastú mi krídla, no musím použiť na ne veľa levandulového mydla. Ja za tebou vyrazím, no bociana pritom asi zrazím. No poď Jolana, už ma skoro dolapili, moje topánočku mi trafili. No svätý Didi zrazu priletel a moje poťaže videl. A chudinka Jolana bola lietajúcim orangutánom spapaná. A ja vravím, o môj Didi, ty si naozaj? On povedal, tak mi ruku daj a objavíme raj a dáme si pritom pigi čaj. No keď som mu ruku dala, tak som sa prebrala. Bol to len divný sen, nikdy nám nezabudnem.